Ahoj kamaráti, volám sa Viktor a rád športujem. Najradšej hrám futbal a bicyklujem. Aj moji kamaráti sú nadšenci športu. Psík Pjongi fandí zimným športom, hrá hokej a rád lyžuje. Mačička Lily je nadšená krasokorčuliarka, ale ak sneží, sankuje sa na kopci za domom. Papagaj Bueno je všestranný športovec. Z atletiky má najradšej beh cez prekážky, s priateľmi často hrá basketbal a v gymnastickej telocvični si obľúbil cvičenie na kruhoch. Olympia má rada letné aj zimné športy. V lete pláva, hrá tenis a jej vášňou je splavovanie riek na kajaku. V zime ju môžete stretnúť v Osrbli, kde trénuje biatlon, lebo chce byť ako Anastázia Kuzminová. Všetci sa celý rok venujeme obľúbeným športom, ale najviac sa tešíme na mestskú športovú olympiádu, kde si môžeme merať sily so spolužiakmi. Na rozdiel od ozajstných olympijských hier, ktoré sa usporadovajú každé 4 roky a športovci sa na nich musia prebojovať svojimi výkonmi, my máme olympiádu každý rok. Ráno v deň olympiády nastúpia všetci pretekári z jednotlivých škôlok na štadióne. Každá škôlka má svojho vlajkonosiča s vlajkou škôlky. Na olympijských hrách nastupujú športovci z rôznych krajín podľa abecedy. Ako prví idú vždy grécki športovci, lebo práve Gréci pred mnohými storočiami založili olympijské hry v meste Olympia. Našu olympiádu otvorí primátor mesta a potom zaznie olympijská hymna. Na stožiar sa vstýči olympijská vlajka, ktorá je biela a je na nej 5 prepojených kruhov. Modrý, čierny, červený, žltý a zelený kruh predstavujú jednotlivé kontinenty. Európu, Afriku, Ameriku, Áziu a Austráliu s Oceániou. Ich vzájomné prepojenie znamená jednotu 5 kontinentov a stretnutie športovcov z celého sveta na olympijských hrách. Po vstýčení vlajky donesú bežci olympijskú pochodeň, teda horiacu fakľu, na štadión a zapália olympijský oheň. Pred olympijskými hrami sa olympijský oheň zapaľuje v meste Olympia v Grécku pomocou slnečných lúčov. Potom pochodeň s ohňom bežci prenesú až do mesta, kde sa budú konať olympijské hry. Po zapálení ohňa zložia rozhodcovia sľub, že budú rozhodovať spravodlivo v duchu fair play a sľub zložia aj športovci. Z našej materskej školy sľubujeme, že na olympiáde budeme rešpektovať a dodržiavať etické princípy a pravidlá, ktorými sa tieto hry riadia, a budeme súťažiť v ozajstnom športovom duchu pre slávu a česť športu. Tak sľubujeme! Oheň na štadióne horí počas všetkých súťaží. My súťažíme v behu, prekážkovom behu, skoku z miesta, v hode loptičkou i v jazde na kolobežkách. Na ozajstných olympijských hrách je veľa športových disciplín. Moji kamaráti škôlkari nevedia ešte čítať, ale vedia, čo znamená olympijské heslo Citius, Altius, Fortius. Ak to neviete, prezradím vám to. Latinské slovo Citius znamená rýchlejšie, Altius vyššie a Fortius značí silnejšie. Znamená to, že sa máme stále snažiť byť lepší, rozvíjať svoj talent a súťažiť vždy v duchu fair play, teda podľa pravidiel. Keď sa súťaženie skončí, odovzdávajú sa najlepším medaily. Víťaz získa zlatú, druhý v poradí striebornú a tretí bronzovú medailu. Pri odovzdávaní stoja pretekári na stupňoch víťazov. Po odovzdaní medailí sa zloží olympijská vlajka a zhasne sa olympijský oheň, čo znamená, že olympiáda končí a my sa tešíme na ďalšiu. Olympijský deň je olympiáda. Čo robíme? Športujeme, hádzame, beháme, skákame a dostaneme medailu.